Hello, extrémne dlho sme tu nemali žiadne video a ideme si natočiť 5 divných vecí o mne. Ja to chcem natočiť skrz to, aby som zistila, že či som fakt divná, alebo sa v tom niekto nájde. A že aby ste ma možno tak lepšie spoznali a aby tu bolo nejaké také osobnejšie video, nielen proste blbosti. Takže pozerajú sa na mňa tety. Môže ma niečo trapiť, že najviac na svete, že reálne môže mať, že najhorší deň, že môže mi umrieť pes, hocičo, ja ti to nikdy nepoviem. Nikdy. Nikdy, nikdy, nikdy. Je to strašne zlá vlastnosť a je to fakt proste, že ja som typ človeka, ktorý ja najviac sa pýtam, ja ťa najviac počúvam, ja sa najviac o teba zaujímam, ale ja ti nikdy nič nepoviem. Ja proste v tomto, že keď mňa niečo trápi, to, že nikto nikdy nevedel a nikdy nikto ani nebude vedieť. Ja to nenávidím. Neznášam proste prenášať svoje problémy na druhých ľudí. Fakt, že nikdy ani najbližším kamošom som nehovorila, keď ma že niečo trápilo. Ja mám oblečenia, že mám možno ja mám strašne veľa oblečenia, ale ja mám proste takú postihnutosť v hlave, že ja mám jedno tričko a potrebujem ho mať že v 10 farbách. Úplne rovnaké tričko, rovnaký strih, len ho potrebujem mať vo všetkých farbách. To mám isté s nohavicami a to mám isté s topankami. Proste ja, keď niečo sa mi páči, tak ja to musím mať vo všetkých farbách. A väčšinou mám, že tie isté veci, len v iných farebných variantách. Proste nič iné sa mi nepáči a nosím len tie isté veci, len v iných farbách. Vždy. Úplne neviem, ako reagovať v smutných situáciách. Proste ja si pamätám na takú hnusnú situáciu fakt, lebo proste mojej spolužičke umrel otec na základnej a ja som sa že začala extrémne smiať. Není to vôbec, že mne by to prišlo smutné, ja som dosť podľa mňa empatický človek, len to je proste moja taká prirodzená reakcia, že ja absolútne neviem, ako reagovať v takýchto situáciách a väčšinou mi proste z nejakého dôvodu, alebo keď je niečo vážne, alebo keď na mňa niekto kričí. Proste toto s všetkými mojimi s mojimi bývalými som sa na tom hádala, že keď po mne kričali, že fakt ja som sa smiala, proste mi to príde vtipné, že bro, prečo kričíš, proste daj sa do chillu, že proste, neviem, prišlo mi to, že extrémne celé svoje detstvo a vlastne doteraz presviečam celú moju rodinu, že budeme milionárka a ja si to reálne myslím a som možno najviac delú človek, ale ja s tým proste žijem, že nemá, že proste, chápete, iná možnosť nie je. Ja proste jedného dňa kúpim mojej mame obrovský dom. To je môj sen, to je môj najväčší sen reálne. Kúpiť mojej mame dom, aj otcovi, kúpiť im drahé autá, mať ja drahé auto, proste ja to viem. Ja v tom žijem a ja som o tom presvedčená celý svoj život, proste. Iné východisko neexistuje, chápete? A teraz vlastne týmto videom, tak o 5 až 10 rokov sa iba zasmiem, že vidíte, ja som vám to hovorila. Toto není, že fakt divný, ale všetci si myslia, že som proste... Nie, neviem to hovoriť, dobre, toto nepoviem, toto nie. Toto možno tiež o mne nikto nevie, ja mám že najsilnejšie ADHD na svete, ja som tak hyperaktívny človek, že ja neobsedím doma. Ja si pamätám, že ma asi pred 2 mesiacmi poslali domov z práce, lebo som prišla chorá, lebo ja som proste nechcela byť doma. Chápte? Ja neexistuje viacej hyperaktívny človek ako ja, fakt. Ale je to dobré v jednom smere, lebo ja viem robiť, že milión vecí naraz, akože, chápete? Ale v druhom, ja mám strašný problém sa, že sústrediť, hej? Že ja najlepšie sa sústredím, keď som že sama. Že nikto na mňa nerozpráva, lebo ako milé proste na mňa začne niekto rozprávať, tak ja mám milión iných a chcem im odpovedať a chcem s nimi rozprávať a neviem sa sústrediť že na jednu vec. Čiže ja som že najviac produktívny človek, keď som sama, nikto ma neotravuje a začala som, možno taký tip, keď máte tiež problém so sústredením a s hyperaktivitou, tak si dajte slúchatka. Ja som začala používať, proste si púšťam nejakú relaxačnú hudbu a pritom pracujem a pritom mám že full focus, že proste sa viem sústrediť, ale hneď keď na mňa začne rozprávať, už mám hlavu niekde, že v oblakoch. Asi tu bude toho, že viacej, ale nevadí, možno to niekoho zaujíma. A keby ste chceli, že ďalšie takéto video, nejaké kecacie, mne to extrémne baví rozprávať, aj keď ja som na seba nerada, klamstvo, pozerám sa na seba rada a tak mi napíšte dole do komentáru a strašne sa teším. Dlho som tu nič nepridala proste, lebo neviem, som mala také debilné obdobie extrémne, proste aj zdravotné problémy som mala strašné a aj nejaké iné veci, ale už som OK, som back a môžete sa tešiť na ďalšie videa.